Severná Slovaria. Územie na pomedzi hmlistých hôr a hustých lesov, okolie mesta Zagorište. Detstvo si prežil v klane kočovných polčudov ako syn starešinu, no boj o moc nad klanom ťa pripravil o rodičov. Musel si utiecť, aby si prežil. Ubehlo odtedy niekoľko rokov. Sám so svojím konským povozom sa túlaš goradom a živíš sa ako nájomné ostrie. Svoj klan si opustil, no jedného dňa sa vrátiš. Vrátiš sa, aby si sa pomstil. Čaká ťa však ešte dlhá cesta a je len v tvojich rukách, kým sa staneš. Sám s povozom na púti goradom, kočovník osudu. No všetko sa má čoskoro zmeniť. Vstúpil si do hustého lesa. Obloha potemnela a na zem začali dopadať prvé kvapky, keď v tom si zrazu začul ženský krik a nárek. Rozhodol si sa zistiť, čo sa deje. Navyše hlas znel zúfalo, ako by žena bojovala o život. Keď si dorazil na miesto, odkiaľ sa rozliehal krik, bolo ti všetko jasné. Mladá kňatleánka ležala na zemi, pričom jeden chlap ju držal a druhý sa začal rozopínať. Zovrel si rukoveď svojej zbrane. Dvaja muži sa okamžite otočili, keď počuli tvoje kroky. V ich očiach si videl prekvapenie, no rýchlo ich vystriedala nenávisť a zlosť. Ale, tak tu sa nejaký bastard chce hrať na hrdinu. Odpár, nie je to tvoja vec. Tak, ty si nedáš povedať. Stop! Stop! Je im jasné, že nastáva nevyhnuteľné. Zrazu sa čas spomalil. Vzduch sa naplnil napätím. Cítiš, ako ti adrenalín prúdi telom? Telá násilníkov sa váľajú v kalužiach, ktoré ich krv sfarbuje do červena. Celý výjav so šokom na tvári sleduje mladá dievčina. Dievčina otvorí oči a zachveje sa. Vyzerá otrasene, ale je v nej náznak nádeje. Ďakujem ti. Neviem, čo by sa stalo, keby si neprišiel. Viem, bude to znieť hlúpo, ale nemohla by som nejaký čas ostať s tebou? Vlastne ja ani nemám kam ísť. Aspoň sa chvíľku zotaviť. Vlastne, prečo nie? Zatiaľ kľudne zostaň. Alína sa stáva tvojou spoločníčkou. Aspoň zatiaľ. Cesta z lesa ťa doviedla na lúku. Keď sa zotmie, Alína sedí opodiaľ a
v kotlíku niečo varí. Následne ti dá jedlo ochutnať. Nie je to zlé. Vlastne, celkom chutné. Alina sa ticho usmeje a skloní hlavu. Áno, Všimol si, že Alina pri ohni triedi bylinky a rozhodol si sa ju osloviť. Alina, vidím, že sa venuješ bylinkám. Čo mi o nich vieš povedať? Zadíval si sa na Alinu. Tá sa na teba pousmiala a rozhovorila sa. vieš, môj opatrovník ma naučil spoznávať bylinky a robiť z nich lieky. Musíš sa naučiť, ako nazbierať tie vhodné a následne ich správne lúhovať a ďalej upravovať. Následne viem uvariť liečivé elixíry alebo protijedy, ale aj silný jed. Ak chceš, môžem tie bylinky chodievať hľadať. Len mi daj vedieť. A navyše by som vedela aj nejaké tie liečivé elixíry vyrobiť. Len ich musím mať dosť. Na jeden liečivý elixír 8 červenokvetov. Na protijed potrebujeme mať 4 jedové extrakty a 4 červenokvety. A ak budeš chcieť vyrobiť účinný jed, na jeden musím mať 10 jedových extraktov. Alina ti vysvetlí základné princípy zbierania bylín. Od výzoru, vône až po farbu rastlín. Áno, Alina sa vyberie do lesa hľadať bylinky. Spánok ťa úplne zotavil. Rozhodol si sa preskúmať chatrč. Zdá sa, že ide o salaš. Z malého salaša na kopci sa dvíha dym a cítiť vôňu syra a dreva. Starší muž, Bača, doprevádzaný 2 synmi, si ťa premeriava pohľadom. On a jeho synovia pôsobia na prvý pohľad zvláštne. Ale kto si, aby si súdil? Ďalší tulák? Mám sír, sušené mäso. Samozrejme nie zadarmo. Nie som Samaritán. A neželám si, aby si na mojom pozemku obsmrtal. Tvoje kroky ťa vedú hlbšie do krajiny. Cestu ti skríži zbojník.
Bohu dušu a mne hrivny. Naval mince, ty polčucká chamrať. Nie je kam súvnuť. Je ti jasné, že na nohách odtiaľto odíde len jeden z vás dvoch. Jeden z tvojich spoločníkov bol Tak si ma predsa porazil. Máš môj osud vo svojich rukách. Ale vypočuj ma, ak ma necháš ísť, poviem ti, kde mám ukrytých ďalších 30 rivien. Stávaj, ty parchant. Patríš do reťazí. V meste sa s tebou už vysporiada súd. Spútal si zbojníka a zavral ho do klietky. Som ráda, že si sa zachoval správne. Súd sa s ním už vysporiada. Len čo si sa nadýchol po súboji s hromotlkom, z lesa sa vyrúti rozzúrený muž. Dragoš! Dragoš! Bratček! Za toto zaplatíš, svíňa! Jeden z tvojich spoločníkov Cítiš, ako ti adrenalín prúdi telom? Muža si premohol. Zvalí sa k zemi s kvílením a poslednými záškodmi tela. Už z diaľky vidíš pri ceste voz s odpadnutým kolesom. Na kraji cesty stojí rozbitý voz. Na voze bez kolesa sedí mladá Rumalka s tmavými očami a zamysleným pohľadom. V lone jej leží čierna mačka s jasno-zelenými očami. Sleduje ťa s rovnakou zvedavosťou ako jej pani. Keď ťa zbadá, prehodí si prameň vlasov cez plece a s úsmevom sa oprie lakťom o koleno. Zdravím ťa, kočovný brat. Nepomohol by si človeku v núdzi? My, videdenci, by sme mali držať spolu. Moji ľudia sú na tom podobne ako tí tvoji. Zvedavo si ťa premeria. Polčut, takto sám v týchto končinách. Ale nevyzeráš stratene. Mať tvoju silu? Tak by som nepotrebovala pomoc. Žmurkne na teba. Tak čo? Pomôžeš? A inak? Volám sa Malena. Rada ťa stretávam. Prečo nie?
Ukáž. Podvihneš voz a nasadíš uvoľnené koleso späť. Cítiš na sebe jej pohľad. Evidentne ťa obdivuje. Malena sa usmeje, nakloní sa k tvojmu uchu a pošepká ti. Nie každý deň stretneš muža, ktorý je silnejší ako bík. A navyše pomôže len tak. Ale ja ti za tvoju ochotu predsa len niečo dám. Z malého vrecka vytiahne amulet a vloží ti ho do ruky. Prsty sa vám na chvíľu dotknú. Malena sa na chvíľku zarazí. Potom ruku stiahne, ako by jej niečo preblesklo pred očami. Zvláštne. Ak máš záujem o ďalšiu medicínu, kľudne sa popozeraj, hrivny sa mi vždy hodia. A navyše ti dám extra zvýhodnenú cenu. Lacnejšie ich inde nedostaneš. Dobre teda, počkaj. Chytí ťa za ruku a pozrie dlaň. Tak predsa naše osudy sa ešte stretnú. A inak, keď pôjdeš ďalej po tejto ceste, asi za 40 minút by si mal doraziť k hostincu na rozcestí. Je to fajn miesto na oddychnutie a vyzeráš, že ho rozhodne potrebuješ. Navyše ich jedlo a pivo sú vychýrené. A ešte niečo. Majú aj kúpeľnú časť. Je drahá, ale stojí to za to. Všimneš si, ako sa Malena zasní. Šťastnú cestu. Ešte sa uvidíme. Prichádzaš k veľkému drevenému hostincu postavenému priamo na rozcestí. Ide o rušné miesto. Pred hostincom je akési malé trhovisko s niekoľkými stánkami obchodníkov. Ľudia tu nakupujú a dohadujú sa. Hostinec plní funkciu obchodno-odpočinkového uzla pre pocestných. Stojíš pred mladou ženou s výrazným zlatým šperkom na hlave, typickým pre živenine kňažky. Takže ty by si sa rád dozvedel niečo o našej bohyni? Veľmi dobre. Živena patrí k najúctievanejším božstvám na území celej Slovárie. Jej vplyv však presahuje aj na územie Snolandu, Kytlánie či Modície. Je bohyňou slnka, svetla, života, plodnosti a úrody. Piaji ľudci ju uctievajú ako svoje najvyššie božstvo. Slovári hneď po Perúnovi. Živena je zároveň Perúnovou manželkou. Ich dcera Vesna bola pred dávnymi vekmi unesená Černobogom a Morenou. Bola zneúctená a zahynula, ale to je už iný príbeh. Je úhlavnou sokyňou Moreny. Živenini vstúpenci vedú proti moreninému kultu svätú vojnu. Najvýznamnejšie chrámy Živeny sa nachádzajú v mestách Polana a Carigrad. Ten v Polane je centrom cirkvi bohyne Živeny. Kňažky ako ja pomáhajú chorým, raneným či opusteným. Poskytujeme liečenie, ale aj požehnanie. Samozrejme za malý poplatok. Aj naša cirkev musí z niečoho žiť. Pred tebou stoja traja družníci pod vedením bojara na koni.
oblasti pátrajú po zbojníkoch a banditoch. Čo pre teba môžem spraviť? Mimochodom, nemáš na predaj skalpy zbojníkov či iných zločincov? V hostinci vládne rušná atmosféra. Hlasné dialógy miešajúce sa s hudbou a prekrikovaním. Cítiť tu vôňu pečeného mesa a piva. V hale je príjemné teplo, sálajúce z krbu. A hostinec tak celkovo pôsobí presne ako to miesto, vhodné na odpočinok po dlhej ceste. Vitajte v hostinci u Zlatého diviaka. Tak čím dnes poslúžime? Vychladeným pivkom, pečeným mäskom alebo brinzovými haluškami? Tak, čo to dnes bude? Jedlo, pitie alebo nocľah s kúpeľou? Vstupuješ do tmavého lesa. Plúče svetla sa sťažka predierajú hustými korunami stromov. Vzduch je chladný, no les je plný života. Vtáky si spievajú a každú chvíľu niečo zašuchoce v poraste. Neskôr v noci, keď oheň ticho praská, Alina si prisadne bližšie k ohňu. Po chvíli ticha ťa osloví. Môžem s tebou hovoriť? Ja neviem. Ten Bača a jeho synovia. Bolo mi nepríjemné, ako sa na mňa dívali, ako vlky vetriace korisť. A ja viem, bude to znieť čudne, ale keď si s nimi jednal, išla som sa pozrieť na kone vo výbehu. Niečo sa mi zdalo. Prosím, netvár sa tak. Mám pocit, že som počula stón, ženský, z pivnice, ako by nejaká žena v agónii stonala. Možno vietor, ale ja, prosím, to miesto ma desí. Ja neviem, možno som len bláznivá, ale prosím, dávaj si pozor, ak sa tam vrátime. Ani mne na tých troch niečo nesedelo. Teraz sa skús ukludniť. Tu si v bezpečí. Ďakujem, naozaj, len nechcela som si to nechať pre seba. A ďakujem, že si tu. Pri
Pristupuješ ku klietke, v ktorej je uväznený Dragoš, zbojník, ktorý ťa prepadol po odchode z Ctislavovho Salaša. Prečo prepadávaš ľudí? Si robíš srandu. No prečo asi? Lebo sú to slabosi. Takí sú len na obťaž. Ak chcú prežiť, majú možnosť. Tak ako si ju využil ty. V podstate robím svetu službu. Prečo by som mal strádať, keď si to môžem od tých úbožiakov vziať? Kto mne kedy niekto niečo dal? Kto mi kedy pomohol? Vždy som sa o seba musel postarať sám. A teraz? Teraz bude čo? Čo so mnou urobíš? Odovzdáš ma spravodlivosti. Budeš sa pozerať, ako ma popravia. Budeš sa na tomu kájať. A ty? Si myslíš, že si iný. Ale tvoje oči. Zazrel som v nich divokosť, hnev, temnotu. Vieš, čo si myslím? Že jedného dňa sa pozrieš do zrkadla a zbadáš niekoho o mnoho horšieho, ako som ja. Máš to v sebe. Len si toho démona ešte neutrhol z reťaze. Ale je tam. Ukrýva sa a hladne. Stále viac a viac. Až bude taký hladný, že sa z tej reťaze sám utrhne. A potom zistíš, kým v skutočnosti si. Pudy. Tie neoklame nikto. Ani ty, Polčut. Nahnev sa ku nemu. Máš pravdu. Ja som horší ako ty už teraz. Len to lepšie skrývam. Nie som taký sprostý ako tebe podobný. Dragoš vyzerá zaskočene. Cítil som to z teba. Počuj, keď sme už otvorili tú fľašu s úprimnosťou. A čo tak spojiť naše cesty? Mne je úprimne jedno, akej rasy si. Pre iných si prašivý Polčut, ale pre mňa vidím v tebe silu, potenciál, vodcovský typ, budúcnosť a slobodu. Dokonca by som prekusol aj to, že si mi zabil brata. Dragoš sa uškrnie. Vyzeráš ako schopný veliteľ a ja ti odprisahám vernosť. Možno je to osud. Možno prišiel ten deň zavesiť zbojnícke remeslo na klinec. Vlastne, život žoldniera by mohol byť novým začiatkom. Čo ty na to? Vyzeráš ako muž, ktorý sa vie pretlkať týmto skurveným životom. Takže nedbám. To nemyslíš vážne? Ty si ho pustil? A navyše si mu poskytol útočisko v našom tábore? Našej družine? Zabudol si, že nás chcel zabiť? Že je to násilník a vrah? Veď ani len netušíme, koľko ľudí usmrtil, zmrzačil, koľko nevinných žien znásilnil. A ty mu dáš len tak druhú šancu. Alina, áno, dám mu druhú šancu. Nie som sudca a svet je krutý. Cítim, že muž ako on sa nám v tomto svete zíde. Len aby si sa raz nezobudil s potrezaným hrdlom. Ja som ťa varovala. A čo ak sa ma pokúsi zneúctiť? Na koho stranu sa postavíš? Komu budeš veriť? Nemusíš sa obávať, ostrouška. Skutočne nie si môj typ. A navyše patríš k šéfovej svorke, takže kľud. Tu ostroušku si odpustí, že ja som vôbec niečo povedala. Áno? Asi si všimol. Trochu som musel zmeniť výzáž, aby ma v meste nespoznali. Ale pre istotu budem nosievať svoju starú vlčiu kapucňu. S ňou by som už naozaj nemal vzbudzovať zbytočnú pozornosť. Musíme si vyjasniť situáciu okolo tvojho brata. Spomínal si, že prekusneš jeho smrť. Lenže tomu mám ako veriť. Dobre, nalejme si čistého vína. V
skutočnosti sme ani neboli vlastní bratia. A o bratskej láske sa hovoriť skutočne nedá. Boli sme skôr parťáci ako súrodenci. A v skutočnosti ho len sralo, keď si ma zajal, že nezistí, kde som schoval jeho podiel z poslednej lúpeže. O mňa mu išlo asi tak ako mačke o myš v pasci. Mohlo by sa zdať, že ju chce mačka zachrániť. Ale v skutočnosti jej ide iba o to, aby ju mohla zožrať. Úprimne, keby sa dostal k celému lúpu, nedivil by som sa, keby mi podrezal v spánku hrdlo. Bol to väčší had ako ja. Mimochodom, keď už som spomenul tú poslednú lúpež, jeho podiel je teraz tvoj, šéfe. Celých 100 hrivien. Stačí si ich vykopať spod starého duba nedaleko Brezoviny. Keď ma tam vezmeš so sebou, ukážem ti to miesto. To by mohol byť dobrý štart našej spoločnej cesty. Niečo mi hovorí, že to bude kureuské dobrodružstvo. Áno? Alína sa vyberie do lesa a hľada. Žiaľ, tento raz nič nenašla. Počuješ zvuky boja, pokriky, rinčanie zbraní, ale aj tupé údery a stony. Keď dorazíš na miesto, vidíš skupinu zbojníkov útočiacich na modiciánskeho občana a jeho ochranku. Evidentne ide o významnú osobu. Jeden modiciánsky vojak už leží mŕtvý na zemi v kaluži krvi. Občan v toge stojí v úzadí a druhý modiciánsky bojovník ho chráni vlastným telom. Statočne a odhodlane, no vidieť, že mu už dochádzajú sily. Vďaka ich presile sa však jeden z lupičov dostáva z boku k občanovi a zasadzuje mu smrteľnú ranu. Je na čase zapojiť sa do súboja. Modiciánsky bojovník bojuje síce statočne, ale je vidieť, že smrť chránenca ho rozhodila. Jeden z tvojich spoločníkov bol jeden z tvojich spoločníkov. Modiciánec sa rozbehne ku svojmu chránencovi a zoberie ho do náručia, no pomôcť mu už nedokáže. Občan, ktorého bojovník oslovuje Valítiom, mu posledný krát vydýchne v náručí. Potom vstane
a pozrie na teba. V jeho očiach sa zračí sklamanie, bezradnosť a zmätok. Predtým hrdý, odvážny a odhodlaný muž sa pred tebou mení na zlomeného. Je zrejmé, že sa chce porozprávať. Čo sa tu stalo? O čo išlo? A kto vlastne si? Som jeden z veliteľov modiciánskej armády. Mojou úlohou bolo chrániť Valitia za každú cenu. No zlyhal som. Môj generál Mauritius ma poveril touto úlohou, keďže Valitius bol vysoko postavený občan Aureumonzu s vplyvom. Valitius mal zabezpečiť významný obchod tu, v severnej Slovárii. Och, Svargius, ako som mohol takto zlyhať? Moja česť bola zhanobená. Návrat do Aureumonzu je pre mňa nemožný. Zahambil som rodinu. Navyše by ma čakal vojenský súd. Neviem, čo budem robiť. Pridaj sa ku mne. Vojak ako ty sa vždy hodí. Vojak ako ja? Nedaj sa vysmiať, veď som zlyhal. No kým neočistím svoje meno, nemám domov. Takže prijímam. Petrimus, ktorý prišiel o česť a nemá kam ísť, nakoniec prijíma tvoju ponuku. V tom okamihu mu padne pohľad na rozsypaný mešec jedného zo zbojníkov, evidentne vodcu. Skloní sa k minciam. Nezaujímajú ho hrivny, to nie. Jeho záujem upútala strieborná minca s vyobrazenou plačúcou maskou. Kurva! Svine zasrané. Vysvetlí ti, že minca pochádza z Modície. No nie je to platidlo, je to symbol. Vidíš túto mincu? Používajú organizácia, sekta, úsvit. Úsvit je zakázaná organizácia, túžiaca po návrate minulosti, keď Modícia bola mocnou ríšou. Túto mincu kladú na svoje obete. Ich cieľmi sú politici, diplomati a obchodníci verní súčasnému cisárovi. Úsvit súčasnou vládou pohŕda a snaží sa ju zničiť a prebrať moc. Sú úhlavnými nepriateľmi ríše. To ale znamená, že Valitius sa nestal obeťou zbojníkov, ale nájomných vrahov zaplatených úsvitom. Ak mi pomôžeš vypátrať agentov úsvitu tu v Slovárii, tak by som mohol očistiť svoje meno. Stretol si Vatrilieho lovca. Si prekvapený, lebo len málo kedy putujú takto ďaleko od domova. Vatril ťa pozdraví mávnutím ruky. Je nízkeho vzrastu ako všetci Vatrilovia. Tvár má pokrytú jazvami a jeho vybavenie naznačuje skúseného bojovníka. Je jasné, že ide o lovca, ktorý toho má už veľa za sebou. Vatril sa po krátkom uvítaní predstaví ako Raman. Keďže není miestny, potreboval by nasmerovať do hostinca u Zlatého diviaka. Tam sa má totiž s niekým stretnúť. Prepáč moju zvedavosť, ale s kým sa máš stretnúť v hostinci? Ľutujem, ale to je osobné. Rád ti odpoviem na iné veci, ale na toto nie. Možno raz. Ak to osud tak zariadi. Raman sa pousmeje. Budeš musieť kráčať týmto smerom. Mal by si tam doraziť ešte pred súmrakom. Raman ti poďakuje so slovami, že možno sa ešte stretnete. Cesta z lesa na tvojom povoze je celkom pokľudná a na obzore sa črtajú obrysy Zagorišťa.
Zrazu sa z lesa začnú ozývať výkriky a štekot psov. Z lesa v panike uteká drobná piadeľudská dievčina. Špinavá, upotená a vyčerpaná. Ledva lapá po dychu. A tvár má celú zmočenú od slz. Beží z posledných síl, zakopne a padá. No zdvihne sa a beží smerom ku tebe. Tam, vidíš? Musíme tej žene pomôcť, bez nás to nezvládne. Najprv zistíme, o čo ide. Skôr než sa do niečoho bez rozmyslu zapletieme. Vyzerá, že tá piadeľudská ženština bude čo chvíľa krmivom pre psy. Vrhá sa ti okolo pása. Prosím, pomôž. Oni ma zabijú. V tom za psami z lesa vybiehajú dvaja obrovskí chlapi. Tu si ty, kurva zasraná, zlodejská špina. Vráť ten nárdelník. Chlap na teba upriami zrak. A ty si zasa kurva kto? Vydaj nám tú špinu. Ukradla našej pani vzácny šperk. Dievča sa so smrteľným strachom v očiach pozrie najprv na teba a potom na chlapov. Tu, len ma už nechajte tak. Prosím. Špert im hodí ku nohám. Chlap ho zodvihne a vloží do brašne. Potom urobí krok vpred. To myslíš vážne, ty čupka zakrslá, ty odkundes, ty potkan? Odfaklíme ti tie tvoje malé zlodejské paprče. A o zvyšok toho tvojho zakrslého potkanieho tela sa postarajú psi. Aspoň sa nažerú, oni hrdosť nemajú. Ja by som sa ťa inak ako nožom ani nedotkol, ty piadeľudská mrcha. Potom pozrie na teba. A ty? Teba sa to netýka. Vydajú spravodlivosti. My sa o to postaráme. Ty si nekaz deň. Už len preto, že ju lovia takíto chuji nejakej zámožnej paničky. By sme jej mali pomôcť. Chlapi, šperk máte. Myslím, že to takto môžeme ukončiť. Navyše, ak sa to zvrtne, tak to skončí masakrom. Lebo ja neustúpim. Zovrieš rukovec zbraňa. Jeden z chlapov sa na teba pozrie, no dá pokyn psovi, aby zaútočil. Pes skočí tvojim smerom. Ty však nezaváhaš a valašku zatneš rovno do jeho hlavy. Na mieste padne mŕtvý. Šperk máme nazad, tak na čo to síliť? Ale my si ťa zapamätáme. Aj tú malú kurvu, ty sviňa polčucká. Bastard akýsi. To ťa ešte vyjde draho. Mladá žena je pred nervovým kolapsom, ale jej tvár je naplnená radosťou, že je nažive. Ďaká. Dlžím ti život. Tí chlapi by sa na mne odbavili. Rasisti skurvení. Myslím, že ti mám čo splatiť. Navyše ten tvoj povoz na kolesách vyzerá ako fajn domov. Nevadilo by ti, ak by som sa pripojila na tvojej púti? Nie som síce dokonalá lobkárka, ale zámky otvárať to mi ide. Aj o obťažkané mešce boháčikov sa rada postaráme. Som síce prúserárka, ale keď vidím teba, myslím, že s tebou sa život tiež nehrá. Vďaka, že si ju nenechal na pospas tým súrovcom.